daj nám z neba pokoj, lásku, zdravie, piesne, to nám dneska všetkým treba. Ostatná sobota patrila v Pezinku folklóru. Pezínsky súbor Obstraléze v spolupráci s mestom Pezinok, Pezínskym kultúrnym centrom a Maticou Slovenskou zorganizoval už 13. ročník prehliadky Slnko v nás. Tento rok sa uskutočnil 13. ročník. Je to veľmi pekná prehliadka. Vidíte, že úspešnosť má to veľkú. No a hlavne, že sa ukážu ľudia v krojoch. To je Slnko v nás jednoducho. Na prehliadku pozval organizátor 4 súbory z blízkeho okolia. Hudobný program otvoril domáci folklórny súbor seniorov Obstraléze. Ľudové piesne zaspievame z rôznych regiónov. My najradšej spievame v pezinskom nárečí, ale práve teraz sme vynechali, nemáme ani jednu pesničku v pezinskom nárečí, len slovenské piesne. Radosť zo spevu priniesol na prehliadku taktiež domáci folklórny súbor Radosť. Tak budeme spievať naše tradičné pesničky, dáme nejaké vinárske, dáme také známejšie pesničky, lebo však, aby sa aj trošku ľudia zabavili, nič mimoriadne nebude, lebo chystáme vlastne svoj vlastný koncert 27. Tam máme vlastne tému Mama, takže tam to bude také viac špecifické. Do programu sobotnej prehliadky prispeli aj folklórny súbor Viničiar, mužská spevacká skupina Vaďaran a folklórny súbor Mladosť zo Šenkvíc. Keďže nešlo o súťaž, ale prehliadku, každý súbor si odniesol z Pezinka nielen príjemne strávené popoludne plné hudby, ale aj spomienkové ručne robené srdce.